Co to vlastně jsou probiotika a jaké jsou účinky na zdraví člověka nebo na zdraví zvířat, to už nám poví Eva Benčíková. Evi, tak jak to, že jsou probiotika tak zázračná? Určite všetci poznáte probiotika v súvislosti s črevnou mikroflórou. Myslím, že všetci to dobre poznajú. Ale v posledných rokoch sa vlastne probiotika začali využívať aj zvonka, čiže aplikácia napríklad zvonka pre zvieratka alebo aj v ľudskej kozmetike. Probiotika je vlastne taký všeobecný názov pre baktérie, ktoré majú pozitívny vplyv na ľudské alebo teda zvieracie zdravie. Čiže tie probiotika nám vytvárajú tú zdravú mikroflóru. V podstate ich účinok je dvojaký, by som povedala. V jednom prípade nám požierajú akýkoľvek organický odpad, ale v druhom prípade vlastne tým, že kolonizujú priestor a obsadia ten priestor, kam ich aplikujeme, tak prirodzene vytlačajú z prostredia tie zlé baktérie, teda tie patogény, ktoré dokážu spôsobovať nejaké ochorenia alebo teda nějakou tu zlou mikrofloru. Většinou je známe v kapičkách nebo v tobolkách, dostáváme to do svého těla, ale vy jste zmínila sprej a zevně nějakou aplikaci. Áno, presne tak. Čiže takisto ako je to v tých kapsulkách, kde sa rozmnožia oni potom v črevách, tie probiotika, tak takisto sa to dá využiť zvonka, že teda nastriekame napríklad do tej ústnej dutiny, hej, vezmeme si ústnu dutinu zvieraťa, nastriekame mu tam sprej s obsahom probiotik, tak vlastne tie probiotika mu tam vytvoria v tých ústach zdravú mikroflóru, čiže my tam prirodzene len dodáme to, čo tam aj má byť a teda zabránime premnoženiu nejakých patogénov a zároveň tie probiotika vlastne požierajú organické zbytky na zuboch zvieraťa, napríklad nejaký povlak, začínajúci zubný kameň, prípadne zápach z papulky alebo aj nejaký zápal. A co třeba srst, dá se stejným způsobem ošetřit, protože někdy mi přijde, že zbytečně, když lidé mají psa doma, tak ho zbytečně koupou. Áno, tak ako v zásade by sa pes nemusel kúpať, hej, nie je to pre ňoho ani prirodzené, ani zdravé. Presne také klasické nejaké šampóny sú pre psov úplne nevhodné, pretože ich prirodzená mikroflóra sa zničí vlastne používaním takého bežného šampónu. A keď máte šampón s obsahom probiotík, ten je dokonca vhodný aj pre šteniatka alebo teda pre akékoľvek zviera. Ten mu vlastne tú mikroflóru ako keby znova prirodzene vytvorí na tej koži, na tej srsti, čiže je vhodný aj pre nejaké alergické zvieratá, keď má nejaký kožný problém, že vlastne tie probiotika tam vytvoria takú zdravú mikroflóru na tej koži. No a co třeba psí períšek, ten taky občas nevoní. Na to sú tiež super probiotika, lebo ako som spomínala na začiatku, tak vlastne oni sa aj živia tým odpadom nejakým organickým, čo zostane na tom, napríklad na tom pelíšku, že tam zostanú nejaké zbytky slín alebo srsti alebo čohokoľvek. Čiže oni ten zápach doslova ako keby zjedia z toho miesta, kam ich nastriekame. Nemusí to byť len teda pelíšek, ale môže to byť aj, ja neviem, keď vám leží na gauči zviera, alebo proste nejaké svoje deky, miesta, napríklad aj do auta je super, keď máte čalúnené auto a neviete to vyprať a tak ďalej. Dá se použít třeba i pro nás, protože my jsme teď zmínili na prvním místě zvířata, respektive pejsky. Dokonca sú už teda výrobky s obsahom probiotik aj pre ľudí. Sú to napríklad nejaké sprchové gely, tak ako sme hovorili o šampóne, tak sú aj pre ľudí. Mydlo na ruky, takisto máme nejaké protizápachové spreje, presne, že výborný napríklad na také veci, ktoré sa nedajú vyprať, čiže zase nejaké, neviem, športové oblečenie napríklad, príľby, rukavice. Sú vlastne prípravky aj na upratovanie, nie len teda akože pre zvieratá, ale napríklad ak chceme v našich domácnostiach žiť troška ekologickejšie, vytvoriť si nejaké lepšie prostredie, nie stále všetko iba dezinfikovať klasickými nejakými prípravkami. Dá sa napríklad čistenie podlah, povrchov, sanity, toaliet a tak ďalej, čiže všetko sa dá s tými probiotikami pekne vyčistiť, tak ako som spomínala na začiatku. A vlastne prírodní cestou. Áno, úplne prírodnou cestou, pretože vlastne probiotika sú všade okolo nás, máme ich na koži, na zemi, všade, takže... To jsme se dotkli velmi zajímavé myšlenky. Když se všechno dělá v souladu s přírodou, tak to je správně. A v tomhle duchu budeme pokračovat i dál.